Čo tu? Robí si srandu. Keď neumiera stále, tak je dobré, tak skúsime, či dokáže dať nad rany krokodíla. Mám. Dal nad rany, tak je okej. Tak. Poďme si sexuálka. Leč. Neumieraj. Za to te platím. Za to by si umrel, alebo už čo. A malí mužikovia mu dávajú zabrať. Tieto nohy sú veľmi dobré, lebo kopu jak Roberto Carlos. Dajú taký istý damage ako Robertka. Teraz už volá Robomark MG2. A typom, keď už robote mena. Dávajte mu fapky. Chcem prehrať na akých. Poďte, paskujte. Nice. Keď umre, tak sa už budova rýchlo umre, ale... Please kill him. Kill him. You kill me. Brava Stars možno niekedy vyjde. A teraz som ho dlho nehral, moc ako mňa nebavil. Že naplnilo aj kamoši, ktorí mali 20 000, ja som mal 21, tak ho mohli prejsť, lebo som dlho nehral, tak je to jedno, tak čo už. Že sem natáčať toto, a nebaví ma Bravko, tak na čo budem na silu natáčať Bravko, potom budeme Jakub Destro. Nechcem teda narážať na Jakuba Destra, je dobrý youtuber, má teraz peknú Audinku, keby ste videli jeho video nové, si kúpil. No, už také nové není, ale pekná Audina je to. Sorry, není to Audina, ale Mercedes. No, ale nechcem natáčať stále Brawl Stars content, lebo pravdepodobne tie hry, ktoré sme hrali, tak už ich nebude nikto poznať. Napríklad hra Flatout 2 alebo Stronghold HD. Oni sú to výborné hry, hral som to mojej sestry v Prahe, ale teraz už ich nájdeš za peniaze a on tak zadarmo niekde asi už je. Mám to trošku smutno. Koľko hier som si ja chcel stiahnuť, ale že sú iba za peniaze, alebo si musíš niekde prihlásiť. Ja som keď si používal fejkový Steam, ktorý sa volal Steam Rip, a tam boli zadarmo hry, tak som si stiahnul jednu zadarmo hru. No, väčšinou mi tie hry buď počítač neuniesol, alebo uniesol, ale nebavili ma, ale jedna hra tam stále je. Ani nemôžem updateovať, lebo to není plná verzia. Budem poslať tretí laser.